Kaštieľ bol roky nevyužívaný, aj predtým bol v rámci poľnohospodárskej školy zanedbávaná údržba. Záchrana kultúrneho dedičstva a záchrana národnej kultúrnej pamiatky. Projekt, ktorý je financovaný z norských fondov, je súčasťou celkovej rekonštrukcie kaštieľa vo Voderadoch. Finančné prostriedky z norských fondov budú použité aj na časť interiéru kaštieľa, na najhodnotnejšiu časť interiéru, kde sa po reštaurátorskom výskume našli pôvodné prvky ornamentálne a aj farebné výzdoby interiérov. Priestory v parku sú vhodné pre napríklad pre organizáciu sochárskych sympozií. Interiéry sú veľmi vhodné na organizáciu komorných koncertov, pretože akustika je tam úplne výborná. Bude slúžiť po dokončení pre mnohé skupiny, ktoré na výuku, kultúrne vzdelávanie, aj na integráciu marginálnych skupín obyvateľstva. V spolupráci s Trnavským samosprávnym krajom bude tu prebiehať duálna výuka učňov záhradníckej školy.